Čaute ľudia, práve sledujete druhé video z FPV drone série, v ktorom si ukážeme, ako zapojiť ovládač Jumper T16 k počítaču a vyberieme si aj simulátor, na ktorom začnem pomaličky trénovať. V minulom videu sme si rozdelili drony do dvoch základných skupín. Klasické drony a FPV drony. Ja som si kúpil FPV drona, no a na to, aby som s ním mohol lietať vonku a nikoho s ním neohrozil, alebo ho nedolámal, budem musieť začať trénovať na simulátore. K tomu budem potrebovať rádio, počítač a simulátor. V minulom videu som spomínal, že už som si dávnejšie zadovážil rádio Jumper T16, ktorý som si pred dvomi týždňami vytiahol z krabice, no a tu nastala komplikácia. Ovládač som prepojil s počítačom pomocou USB kábla, no a v zapätí na displeji sa zobrazia dve možnosti. Buď si nastavím ovládač ako USB joystick, alebo ako USB úložisko. No a tento roller, ak sa stlačí, funguje ako Enter na počítači. Nad ním je tlačidlo Return, ktoré vlastne robí krok späť, niečo ako na počítači Backspace. A stalo sa to, že pri stlačení rollera sa vykonávala funkcia tlačidla Return namiesto funkcie Enter. No a keďže mi stále hádzalo krok späť, nemohol som prepojiť rádio s počítačom. Toto rádio som objednával z Číny, takže posielať naspäť sa mi ho už nechcelo. Rozhodol som sa ho rozobrať a pozrieť sa dovnútra, či na niečo neprídem. Po rozobraní som prišiel na to, že obidva tlačidla Enter aj Return sú na jednej doske a pravdepodobne pôjde problém v nejakom kontakte. Hneď som išiel pátrať na net a na AliExpresse som našiel oficiálny Jumper Technology Store a našiel som tam aj tú dosku, na ktorej sú tie tlačidlá. Cena jednej dosky je euro 73 plus 5,50 za poštovné. Dokopy je to 7,23. Čo je v pohode cena, ale počas koronakrízy som to nechcel objednávať z Číny, pretože čas dodania by mohol byť aj vyše 3 mesiacov. Tak som patral ďalej a natrafil som na anglický e-shop, ktorý zasiela tovar aj na Slovensko. Cena tej dosky bola 5 libier a 20 pencí a poštovné stálo 6 libier. Objednal som to a za 9 dní som to mal doma. Rozobral som rádio, vymenil som dosku, napojil som Jumper T16 k počítaču, stlačil som tlačidlo, no a paráda, funguje to. Ovládač máme poriešený, teraz sa poďme pozrieť na simulátory. Urobil som si prieskum a zistil som, že simulátorov je veľmi veľa. Spomeniem tu 5 najznámejších, o ktorých som sa dočítal. DJI Fly Simulator. S týmto simulátorom dokážete virtuálne lietať na kopterách od DJI, napríklad Mavic 2 Pro, alebo DJI Inspire. DRL Sim. Tento simulátor sa dá zakúpiť na Steame za 8,99 eura. Skratka DRL Sim znamená Drone Racing League Simulator. V reále DRL organizuje súťaže, v ktorých bojujú proti sebe najlepší piloti sveta. Pre túto súťaž sa vyrába špeciálny dron, aktuálne je to Racer 4. DCL. DCL sa taktiež dá zakúpiť na Steame, ale cena je až 29,99 eura. Skrátka DCL znamená Drone Champion League. DCL organizuje súťaže v celej Európe a Číne, do ktorej sa zapájajú týmy a piloti z celého sveta. V tomto šampionáte sa súťaží 1v1 alebo 4 proti 4. Velocidrone. Tento simulátor nie je na Steame a dá sa zakúpiť za 16,99 libier na oficiálnej stránke. Ľudia si ho pochvaľujú aj hlavne preto, že ovládanie sa veľmi podobá realite, ale aj preto, že má plnú integritu s Betaflightom, čo znamená, že si môžete skopírovať nastavenia z vášho reálneho dronu do tohto simulátora. Posledným je Liftoff. Simulátor nájdete na Steame za 19,99 eur. Tento simulátor má skvelé hodnotenia na Steame a je veľmi dobrý pre nováčikov aj pre pokročilých. Ja som nováčik, no a preto som si vybral Liftoff. Takže máme funkčný ovládač a máme už aj simulátor. Poďme si konečne ukázať, ako to vyzerá v hre. Otvoríme si Liftoff a nastavíme ovládač. Klikneme na Options, Controls, Controller a nastal nejaký problém s pripojením kontrolera, pretože nereaguje. V
piatom bode píše, že v nastaveniach Steamu treba mať vypnuté Gamepad Configuration Support. Pozrieme sa na to. No a všetko je tu vypnuté. Takže problém bude niekde inde. Najvyšší čas ísť trošku pogoogliť. Chvíľočku som hľadal a asi som našiel odpoveď. Poďme si to vyskúšať. Podľa všetkého je problém vo ovládačoch, pretože Windows po niektorom z updateov dal do aktualizácie ovládače, ktoré v mojom prípade nefungujú. Ale je na to jednoduché riešenie, otvoríme si tento počítač, klikneme na spravovať, teraz si otvoríme správcu zariadení, rozklikneme si libusb win32 devices, no a Better USB HS je vlastne môj ovládač Jumper T16. Kliknem si naň a dáme aktualizovať ovládač. Ďalej klikneme na vyhľadať software ovládača v tomto počítači, potom kliknem na chcem vybrať zo zoznamu dostupných ovládačov, no a teraz si vyberieme druhú možnosť USB Input Device. Klikneme na ďalej. Windows nám úspešne aktualizoval ovládač. Ovládač pre rádio sa teraz presunul do zariadenia s rozhraním HID ako USB Input Device. OK, teraz by to malo fungovať. Vráťme sa späť do Liftoffu a vyskúšajme si to. Klikneme na Options, Controls, Controller a môžeme vidieť, že grafika ovládača sa zmenila na frsky, no a páčky nám pekne fungujú. Skúsime ešte skalibrovať ovládač, klikneme na uložiť, skúsime FreeFly, tu si asi vyberiem mapu, skúsime mapu Joshua Bardwella, vyberieme si drona, každý má iné parametre a pravdepodobne aj iné letové vlastnosti. Vyberiem si spawn point, nasadím si okuliare a hor sa do nebies. No tak toto asi bude na dlhšie. Budem sa snažiť si nájsť čas na tréning a neskôr o tom urobím aj video, ako som pokročil. Takže sme na konci tohto videa. Ak sa ti video páčilo, určite daj like, nechaj mi koment, klikni na subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu. Stay free!